Ahojte milí priatelia, opäť vás zdraví Olga Lazar, jedna zo spoluzakladateliek spoločnosti MIHI. Som tiež docentkou na katedre anestéziológie a viac ako 25 rokov učím mladých odborníkov v nemocnici Emory v meste Atlanta. Dnes sa budeme rozprávať o téme, o ktorej sa bežne nehovorí, menopauza. Náhle návaly tepla, časté výkyvy nálady a pocit, že vyčerpanie prichádza už od rána? Áno, v období prirodzenej prestavby organizmu je to väčšine žien známe. V období prirodzenej prestavby organizmu sa zdroje nervového systému a metabolizmu vyčerpávajú rýchlejšie. Bežný odpočinok sa stáva nedostatočným na obnovenie rovnováhy. Pre tento účel vytvorili MIHI Menopause Complex, vyváženú rastlinnú formuláciu s 24 aktívnymi zložkami na podporu vašich zdrojov a pohody každý deň. Základom receptúry sú silné adaptogény a antioxidanty. Sibírsky ženšen a ružová rhodiola pomáhajú organizmu prispôsobiť sa záťažiam a udržiavať vytrvalosť. Vitamín C chráni bunky pred oxidačným stresom a podporuje normálnu tvorbu kolagénu. Formula posilnená extraktom ginkgo biloba na podporu mentálnej jasnosti, práškom zo semien ľanu, ako aj kompletným komplexom vitamínov a minerálov, zinkom, selénom, železom a vitamínmi skupiny B. Ako výsledok, pocit stabilnej energie, podpora emocionálnej rovnováhy, svieži vzhľad a harmónia na každý deň. Prijímanie je veľmi jednoduché. 1 kapsula denne v prvej polovici dňa. A pre maximálnu energiu a podporu mitochondrií odporúčame užívať tento vitaminový komplex spolu s koenzýmom Q10. Objavte harmóniu a podporu spolu s MIHI.